Spojená škola v Detve patrí medzi najlepšie stredné školy na Slovensku. Je to najmä tým, že škola dáva žiakom priestor na rozvíjanie schopností a skúseností pred zaradením do pracovného života. Žiaci tak majú viacej skúseností a ľahšie si nájdu zamestnanie. Od roku 2005 pravidelne na jeseň organizuje Spojená škola v Detve odborné stáže pre žiakov a pedagógov v rámci programu Erasmus. Aj v tomto roku vycestovali žiaci do Nemecka, Česka a Veľkej Británie v rámci projektu zvyšovanie odborných vedomostí a zručností žiakov spojenej školy v Detve. Počas 2. septembrového víkendu sa vybralo 24 žiakov obchodnej akadémie a 7 žiakov strednej odbornej školy, odborov mechanik nastavovač a mechanik elektrotechnik na niekoľko týždňové stáže do partnerských organizácií v Európe. V tohto roku som sa zúčastnil praxe vo VELSE konkrétne v meste Velšpúl. No a boli sme tu na praxi tri týždne a ja konkrétne som bol v krízovom centre pre utečencov. No a mojou povinnosťou, teda čo som tam robil, bolo, že som pomáhal utečencom z rôznych krajín. Teda napríklad, ak niekto prišiel zo Sýrii, tak ja som mu poskytol nejaké základné informácie. Tieto praxe sú veľmi dobrá skúsenosť, a aj dôvod, prečo som jašiel do tejto praxe, bol, že som sa mohol zdokonaliť v anglickom jazyku a naozaj mi to aj pomohlo. Som teraz hovoril lepšie v anglickom jazyku. No a minulý rok som bol v Česku na stáži a tam mi to tiež veľmi pomohlo. Je to veľmi dobrý spôsob, ako sa priučiť niečomu novému a zdokonaliť sa v mnohých veciach. Ja som pracoval vo VLC na hrade, správal som tam ľudí a privytával ich do hradu. Uh, väčšina návštevníkov boli ľudia nad 60 rokov. Z väčšinou, ktorými som sa rozprával, mi povedali, že vidia ten rozdiel medzi našou kultúrou a ich. A hlavne v tom, ako, sa, ako si oni cenia uh, všetky tieto kultúrne bohatstva a celkovo pamiatky a celkovo prírodu si viac cenia ako my, Slováci. Bola som na praxi v Jene, v Nemecku, Uh, prvý týždeň sme chodili do školy, uh, učili sme sa hovoriť po nemecky, druhý týždeň sme uh, robili rôzne obchodné listy, osobné listy, a snažili sme sa aj v tom zdokonaliť. A chodili sme vo voľnom čase na rôzne exkurzie, na výlety a bolo to celkom fajn. Mali sme veľa výletov, ako napríklad bol Berlín, boli sme aj vo Weimare, v Erfurte, boli sme aj na výlete v Botanické záhrade v Viene a naštívili sme aj najstaršie planetárium na svete. Keď sme boli na praxi v Nemecku, tak sme naštívili taktiež aj strednú školu a tam to funguje tak, že je tam duálny systém a oni, tí žiaci, tretinu sa učia a tie ostatné dve tretiny majú praktickú časť. A čo je tam ešte také odlišné, že vyučovacie hodiny o, trvajú hodinu aj pol, čo je vlastne dvakrát viac ako na Slovensku. A je to podľa mňa veľmi fajn, lebo síce je to celko, že o dosť dlhšie ako tu, ale stihnú oveľa viacej spraviť na hodine. A veľký rozdiel aj v tom, že jednoducho tí žiaci sa neboja pýtať a rozprávať s tými učiteľmi a diskus, o, diskutujú. Nemajú proste problém. V septembri sme sa zúčastnili tej praxe v Třemošnici, kde sme sa viac menej učili programovať v tom istom programe, čo aj u nás na škole v Solide. Učili sme sa tam uh, tvoriť rôzne simulácie, či už na frezovanie alebo sústruženie. Uh, ukázali nám aj dielne, no, kde sme tiež sústružili a frezovali, aj už na starých klasikách. A keď to porovnám, tak je to skoro to isté, čo u nás, len iní učiteľi a iný kolektív. Vo voľnom čase program bol veľmi pestrý. Boli sme jeden deň celý v Prahe, kde sme mohli pozorovať pamiatky pražské. Potom na zámkoch sme boli... Bola som na odbornej stáži v Pozni. Pracovala som v cestovnej kancelárii u pána Sochora. Lepila som tam rôzne faktúry, ukladala spisy, pracovala vo Vorde a robila som na v programe plavba loďov, to bolo napríklad Barcelona, Rím a Majre. V voľnom čase sme navštívili Prahu, kde sme cez Karlov most prechádzali na Hradčany. Takisto sme navštívili aj Mariánske lázne, kde sme si mohli kúpiť obládky. V iné dni sme napríklad išli do zoologickej záhrady, alebo sme navštívili Techmaniu. Počas praxe mali žiaci možnosť precvičiť a zdokonaliť cudzí jazyk, zlepšiť odborné vedomosti a zručnosti, spoznať vzdelávací systém navštívenej krajiny, ako aj pekné zákutia miest a regiónov. Po úspešnom ukončení obdržali všetci absolventi hodnotenia spodnikov, certifikáty ako aj Európa si mobilita, ktorými budú môcť dokladovať účasť na mobilitnom projekte v zahraničí.